bazéne air condition 3. tisícročia. Ste ešte sťažovali na cigare, to vidím. Tá som dala motovať znovu ventiláciu. Dobre, nie? Čo to bolo? Čo to bolo? Ja som bol zrazu tu a potom som zrazu bol inde. Kurník šopa. Miky, a prečo to má zvuk ako helikoptéra? Co? Ja som sebe nič nevšimol. Čani, a ty zajší. Čani. Tu je. Čani. No, však ja neznam, že jak vypátra helikoptéra. Naozaj to má veľmi podobný zvuk ako ventilačný systém v skleníku mojej ruženky. A co, ružena má nový ventilačný systém? Si, pána. Ale veď ty si ho montoval. Však o tým ja nič neznam. To tie vrtule, čo si ukradol z bojového toho vrtulníka, to tie robia ten bordel. Celé mesto je hore nohami. Áno, áno, aj keď sme boli so šéfkom von, tak nám takto vyjali vlasy. Takto. Ahojte. Mňa aj odvíjali. A na ceste sem je môj strýko z ministerstva, ktorý keď zistí všetko o tej krádeži, tak nám pekne zatrhne aj policajnú stanicu a všetci máme po rožkoch. Ja s tým nič nemám, prisahom. Maroš, vážne. Áno, a toto je čo? Toto je vypínač, ktorým ovládáš tú vrtulu. Dobre, no, do rici. To čo budeme teraz robiť? Akože čo budeme? Čo budeš robiť ty? Ty to máš celé na svedomí. No, budeme musieť to tie vrtule vrátiť asi. Ale vy musíte s tým pomôcť. Čo za to? Čo za to? Áno. Dostanete ode mne každý luxusnú večeru. A Úrka dvojitú porciu. No, a my ostatní? A Skaja trojitú. A nežerem i štvoritú.